Zdravím vás pri novom videu. Minule sme si ukázali niekoľko najzákladnejších funkcií v Exceli. Súčet, priemer, spočítanie čísel, maximum a minimum. V tomto videu pôjdeme ďalej a ukážeme si ďalšie funkcie. Tie sú o niečo komplikovanejšie, ale tiež sú dôležité. Máme tu ďalšiu tabuľku. Máme tam zoznam žiakov, meno, priezvisko, či sú chlapec alebo dievča, ďalej ich vek, výšku, známku na vysvedčení a výšku nejakého príspevku. Nedáva to moc zmysel, sú to úplne náhodné veci, ale poslúžia nám dobre. Napravo môžete potom vidieť niekoľko stĺpcov, ktoré vyplníme novými funkciami. Začíname prospechom. Pokiaľ žiak dostal známky 1 až 4, tak prospel. A pokiaľ má 5, tak neprospel. Inými slovami, ak má známka hodnotu menej než 5, tak nám Excel má napísať prospel. Inak napíše neprospel. To je definícia funkcie if. Nájdeme si ju cez možnosť ďalšie funkcie, možnosť logické, prípadne všetky a vyberieme ju. Tu mi teraz Excel ukázal okno, kde mám vyplniť 3 riadky. Pripomeňme si teraz tie 3 riadky, čo nám pred chvíľou svietili. Prvý riadok sa nazýva logický test. To je tá podmienka. Ak zadám Excelu, čo má overiť. Hodnota známky, teda bunka G2, má byť menšia než 5. Znaky väčší a menší pridám stlačením pravého tlačidla Alt a týchto kláves. Mimochodom, tieto znaky môžete aj kombinovať a vytvoriť tak väčší rovný, menší rovný a nerovná sa. To si teraz niekde napíšte, ešte to využijeme. Teraz späť k vyplňaniu. Napíšem G2, dám znak menší a dám číslo 5. Excel mi hneď vedľa napísal true, lebo bunka G2 je naozaj menšia než 5. Ideme do ďalšieho riadku. Hodnota ak pravda, to znamená, čo má Excel urobiť, ak je podmienka splnená. Chceme, aby nám napísal prospel. Tak to tam napíšeme. Teraz sa preklikneme do ďalšieho riadku, ale ešte sa pozrieme raz na to prospel a môžete vidieť, že sa mi tam objavili úvodzovky. Pokiaľ má Excel vypísať nejaký konkrétny text, tak to musí byť v úvodzovkách. Tu si ich dodal sám, ale ideálne je na to pamätať, obzvlášť keď to potom budeme zadávať ručne. Zostal nám tam už len riadok hodnota ak nepravda, to je to inak. Ak sa nestalo, že žiak prospel, tak neprospel. Zadáme to, teraz aj pekne so zátvorkami. Dáme OK a máme, že Adam Abraham prospel. Teraz chceme zistiť Annu Bielu a všetkých ostatných. Tak tento vzorec skopírujeme až na koniec. Len pre kontrolu, prvé neprospel má číslo 13 a Igor Konrád mal naozaj 5. Ešte skúsime dať Adamovi 5 a hneď sa to prepísalo na neprospel. Teraz si ešte okomentujeme ten formát v riadku. Máme rovná sa if a zátvorku. Prvou vecou v zátvorke je podmienka, potom je bodkočiarka, následne v úvodzovkách, čo má napísať, ak bola podmienka splnená, a potom zase bodkočiarka a za ňou, čo má urobiť, ak je podmienka nesplnená. Rovno si to vyskúšame na dospelosti. Pokiaľ má niekto 18 a viac, tak je plnoletý, inak neplnoletý. Ideme písať. Rovná sa if, zátvorka. Podmienka, vek, čiže E2 je väčší alebo rovný 18. Bodkočiarka. Ak je podmienka splnená, tak mi to má napísať plnoletý. Napísal som to aj s úvodzovkami. Dám bodkočiarku a inak mi to má napísať neplnoletý. Zadám to, uzavriem zátvorku, dám Enter, skopírujem a je to. Keby som si takto zadanú funkciu chcel otvoriť v tabuľke, tak mi stačí kliknúť na toto tlačidlo funkcie a zobrazí sa mi to v tabuľke. Trochu si to teraz skomplikujeme. Prejdeme na niečo, čo sa volá vnorenie funkcií. Máme tu stĺpec výška. Chceme zistiť, či má dotyčný do 170, do 180 alebo nad 180 cm. Zvolíme si funkciu if. Prvá vec, zistíme, či má do 170. F2
je menšie alebo rovné 170. Ak je podmienka splnená, tak Excel napíše do 170. Ak nie je splnená, máme ešte dve možnosti. Buď je do 180 alebo nad 180. To je zase funkcia if. Teraz si ju teda pekne manuálne zadám do posledného riadku. If, pozor, tu nedávame rovná sa, F2 je menšie alebo rovné 180, bodkočiarka, tak Excel napíše do 180, bodkočiarka, inak napíše nad 180. Uzavriem zátvorku, dám Enter, skopírujem a mám to vyplnené. Teraz si to prezrieme v riadku. Ja som tam aj klikol, aby ste to mali farebne rozlíšené. Začíname rovnako. Máme if, potom zátvorku, v nej najskôr podmienku, potom čo ak je podmienka splnená a pre prípad, že je podmienka nesplnená, tam máme ďalšiu funkciu if aj so zátvorkou. Tá zátvorka je červená, aby to bolo možné na prvý pohľad rozlíšiť. Na konci máme potom obidve zátvorky uzavreté. Túto funkciu si môžeme ešte skontrolovať pomocou toho tlačidla FX. Tu prichádza na rad jeden dôležitý detail. Pokiaľ som sa myšou nastavil na tú prvú časť funkcie a kliknem sem, tak to vidím rovnako ako som to zadal. Pokiaľ sa ale prekliknem do tej vnorenej funkcie if a stlačím tlačítko, tak už mi to otvorilo priamo tu. Aj keď som ju pôvodne zadal ako jeden riadok, môžem si ju teraz upravovať v samostatnej tabuľke. Tak, to bolo vkladanie jednej funkcie do druhej. Samozrejme, môžeme sem vkladať aj iné funkcie než if. Môžete kombinovať funkcie ako chcete, a to až v 64 úrovniach. Samozrejme, s každou pridanou úrovňou podstatne rastie šanca, že sa v tom stratíte. Ale my si, aspoň na teraz, vystačíme s tým, že viete, ako vnorené funkcie vyzerajú a ako fungujú. Poďme ďalej. Druhou funkciou, ktorú si ukážeme, je count if. Ak ste videli minulé video, tak viete, že funkcia count nám vo vybranej oblasti spočíta množstvo buniek s číselnými hodnotami. Skombinujte to s funkciou if, ktorú sme si práve vysvetlili, a vyjde vám, že count if nám vo vybranej oblasti spočíta množstvo buniek s takými číselnými hodnotami, ktoré spĺňajú určitú podmienku. Aby sme si to ukázali v praxi, máme tu rámček s otázkami. Prvá otázka sa pýta, koľky prospeli. Inými slovami, ktorí mali známku nižšiu než 5. Pomocou tohto tlačidla si teraz rozkliknem okno s funkciami a nájdem count if. Objavila sa mi tam tabuľka s dvoma riadkami. Prvý riadok sa volá rozsah. Tam vyberiem oblasť, v ktorej sa majú bunky spočítať. V našom prípade je to stĺpec G, bunky 2 až 51. Môžem to buď napísať do riadku, alebo si pomocou tohto tlačidla bunku minimalizovať, posunúť tento riadok preč z cesty, ak treba, a ťahaním myšou vybrať oblasť. Znovu kliknem na toto tlačidlo, mám nazad tabuľku. Do riadku kritéria mám dať podmienku. Tak dám menšie než 5. Potvrdím a už mi to povedalo, že buniek s hodnotou menšou než 5 je 45. Toľkí žiaci prospeli. Druhá otázka sa pýta, koľkí neprospeli. Tak ideme zase do count if, rozsah, zadáme teraz manuálne G2 G51. Do kritérií napíšeme proste 5. Teraz netreba dávať úvodzovky, ale pokiaľ ich dáte, nič sa nestane. Znova potvrdíme a vyjde nám, že 5 žiaci neprospeli. Celkom ich bolo 50, 45 prospelo, takže to vychádza. Ideme na ďalšiu otázku a s ňou na ďalšiu funkciu. Máme zrátať, koľko prispelo dokopy tých 5 žiakov, ktorí prepadli. Na spočítanie hodnôt nám minule poslúžila funkcia sum. V tejto úlohe máme aj podmienku, takže použijeme funkciu sum if. Keď si ju otvoríme, tak máme 3 riadky. V riadku rozsah vyberieme zase stĺpec so známkami G2 až G51. Kritéria budú 5. Excel si teraz prejde zmienené bunky a zistí, ktoré z nich obsahujú číslo 5. Máme tam ešte tretí riadok a to je rozsah súhrnu. Tam vyberieme bunky, z ktorých si Excel následne vytiahne hodnoty na zrátanie, čiže bunky H2 až H51. Prvú 5 má napríklad bunka G13, čiže Igor Konrád,
tak Excel do výpočtu zahrnie sumu z bunky H13. Potvrdíme a už máme výsledok. Ďalej si ukážeme funkciu average if. Tá nám vyráta priemer z buniek, ktoré spĺňajú určitú podmienku. Na to nám poslúži posledná úloha. Priemerný príspevok tých, ktorí neprospeli. Nájdeme si average if. Máme zase rozsah, to budú bunky so známkami. Kritériá budú zase 5. Excel si teraz pozrie všetky tie bunky a zistí, ktoré z nich podmienku spĺňajú. A v riadku priemerný rozsah vyberieme bunky, z ktorých si má Excel ťahať hodnoty do výpočtu priemeru. Potvrdíme a máme výsledok. Rýchla kontrola. Zoberiem súčet, koľko prispeli tí, čo prepadli, vydelím to počtom tých, čo prepadli a mám toto číslo. Ešte si to môžeme zmeniť na formát peňažnej meny, tak si to zaklikneme a už to máme aj zaokrúhlené na celú sumu. To len tak bokom. Ešte je dôležité povedať, že ku každej z týchto funkcií existuje aj funkcia, ktorá má na konci písmeno S. Vy, ktorí viete po anglicky, asi tušíte, o čo ide. Jedná sa o to, že môžete či už pri spočítaní čísel, súčte alebo priemere zadať viacero podmienok. Napríklad, keby som chcel spočítať príspevok všetkých dievčat, ktoré majú výšku do 180 a dostali jednotku, tak to urobím nasledovne. Najprv si zvolím oblasť, z ktorej má Excel ťahať hodnoty do výpočtu. Potom zvolím prvú oblasť, čiže pohlavie, podmienkou bude dievča. Potom druhú oblasť, čiže výška, tam bude podmienka menšie rovné 180 a nakoniec tretia oblasť známka, tam bude podmienka jednotka. Takto môžem ísť až po 127. oblasť, kde bunky musia splniť 127. podmienku. A len tie bunky, ktoré splnia všetky podmienky, budú do výpočtu zarátané. V tomto videu sme si ukázali niekoľko pokročilejších funkcií. Stále sme ešte len na špičke ľadovca. V ďalšom videu si ukážeme kopu jednoduchých funkcií, ktoré by sa vám niekedy mohli hodiť. Bude to odsýpať rýchlo, nebojte sa. Pokiaľ o toto video nechcete prísť, tak odoberajte tento kanál a zapnite si upozornenia. A pokiaľ vám toto video prišlo užitočné, budem rád, keď mu dáte like a budete ho zdieľať s niekým, koho by mohlo zaujať. Toto je Škola Primitívne a teším sa na vás na budúce. Majte sa.